V tejto lekcii sa budeme venovať praktickej ukážke roundtripu medzi DaVinci Resolve a Apple Final Cut Pro 10, čiže značenej písmenkom X. Ako sme si načrtli v predošlej lekcii, budeme vychádzať z postrihaného materiálu, teda hotovej timeliny v našom nelineárnom editore. Nachádzame sa teda v aplikácii Apple Final Cut Pro, kde sme sfinalizovali strih nášho vzorového projektu. Rozlíšenie našho projektu je HD 1080 a používame 25 snímkov za sekundu. Pri strihu sme použili aj dve úpravy obrazu a budeme sledovať, ako sa nám tieto nastavenia prenesú do DaVinci Resolve. Tento záber sme horizontálne obrátili, teda použili sme efekt flipping a pri tomto zábere sme použili zoom 115%, teda sme ho mierne zväčšili. Prejdeme teda k prvému kroku pre roundtrip a tým je vyexportovanie súpisky. V Apple Final Cut Pro 10 použijeme súpisku FCP XML, ktorá je špeciálne vytvorená pre túto novú verziu editora Final Cut Pro. Z hlavného menu zvolíme File a Export XML. Vytvoríme nový folder pre náš export s názvom XML. Sem súpisku uložíme. Ako sme si už spomínali, pre kontrolu prenosu môžeme použiť referenčné video. Z nelineárneho editora teda exportneme aj videonáhľad. Postačuje nižšie rozlíšenie a nižšia kvalita. Z hlavného menu zvolíme File a prejdeme na položku Share. Vyberiem napríklad preset videa s rozlíšením 720p. Ale upravím výstupný formát na QuickTime Movie. Samozrejme môžeme použiť akýkoľvek formát, ktorý DaVinci Resolve prečíta. Je úplne jedno, kam referenčné video uložíme. Ja ho pre poriadok pridám do foldra k súpiske. Týmto sme v programe Apple Final Cut Pro s exportom hotoví a môžeme sa presunúť do DaVinci Resolve. Tu si otvoríme plochu s názvom Edit. V okne pre timeliny pravým tlačidlom myši vyvoláme menu a zvolíme import súpisky XML. Vidíme, že DaVinci Resolve podporuje aj formát FCP XML. Skontrolujeme nastavené parametre. Keďže v nastaveniach DaVinci Resolve máme prednastavenú timelineu rovnakých parametrov, teda HD 1080 s 25 snímkami za sekundu, môžeme ponechať parameter automatického nastavenia timeliny odznačený. Označíme však automatický import videosúborov do Media Poolu. Ušetríme tak čas, ktorý by sme venovali manuálnemu importu. Rovnako máme záujem, aby sa do timeliny preniesla aj informácia o veľkosti záberov. Informáciu o farebných korekciách môžeme odznačiť, nakoľko grading sa chystáme vykonať kompletne v aplikácii DaVinci Resolve. Odklikneme OK. Program nás vyzve, aby sme mu určili zložku, v ktorej sa nachádzajú naše zdrojové súbory. Otvoríme teda príslušný folder, kde sú uložené naše zdrojové súbory. Poďme teda skontrolovať, či sa z Apple Final Cut Pro 10 prenieslo všetko v poriadku. Na to nám samozrejme poslúži referenčné video, ktoré najskôr importneme v Media Poole. Dôležité je však to, aby sme referenčné video importli správnym spôsobom. Referenčné video sa totiž neimportuje rovnako ako náš zdrojový materiál. Už pri samotnom importe ho v menu musíme označiť ako offline referenciu. Referenčnému videu sa priradí malá značka v spodnom rohu. Podľa nej v Media Poole spoznáme všetky naše referenčné videá. Vrátime sa k timeline a pravým tlačidlom vyvoláme menu. Priradíme k nej naše referenčné video. Ako vidíme, v pravom okne môžeme monitorovať DaVinci timelineu, ktorú sme skonformovali z XML súpisky. Do ľavého okna vieme prepnutím tlačidla zobraziť naše referenčné video. Porovnaním ľavého a pravého okna teda vieme vyhodnotiť rozdiely medzi Apple Final Cut Pro timelineou a DaVinci timelineou. Prvé dva zábery sa preniesli v poriadku. V treťom zábere sa nepreniesol flipping. Ďalej vyzerá byť všetko v poriadku. Aj náš zoom obrazu 115% sa preniesol v poriadku. Poďme teda opraviť chybu, ktorú sme našli. Flipnúť, teda otočiť obraz horizontálne, môžeme dvoma spôsobmi. Buď vojdeme do Media Poolu, nájdeme príslušný klip,
a v jeho atribútoch zvolíme horizontálny flip. Vráťme najskôr chybu naspäť pomocou undo. Druhou možnosťou je panel Color. V okne Sizing nájdeme tlačidlo pre horizontálne a vertikálne otočenie obrazu. Tým pádom máme celú timelineu skorigovanú. Ešte jedna poznámka k referenčnému videu. Môže sa stať, že všetko spravíte správne a aj napriek tomu nebudete v referenčnom okne vidieť žiadny obraz. Najčastejšou chybou je v tomto prípade nesprávny timecode referenčného videa. Pokiaľ sa tak stane, môžete ho upraviť v atribútoch klipu v Mediapoole. Sme teda pripravení na vykonanie farebných korekcií, čiže na samotný grading v paneli Color. V tejto lekcii túto časť preskočím a prejdem až do bodu, kedy už máme grading hotový a chceme ho opäť preniesť do Apple Final Cut Pro 10. Prejdeme teda do panela Delivery. Môžeme zostať v základných, teda basic nastaveniach. V presetoch nájdeme nastavenie pre Apple Final Cut Pro. Tento preset je ale určený pre predošlú verziu Final Cut Pro 7 so súpiskou XML. Napriek tomu ho zvolíme, budeme však musieť ešte zvlášť vygenerovať súpisku pre novú verziu Final Cut Pro 10, ktorá používa novší formát FCP XML. Nastavenie rozlíšenia a kompresie nemusí presne zodpovedať zdrojovým súborom. Môžeme si tu nastaviť nové parametre, pokiaľ plánujeme ďalej pokračovať v inom rozlíšení alebo o kvalite. Ja však ponechám rovnaké nastavenia, ako majú naše zdrojové súbory. Čo teda pre nás takýto roundtrip preset spraví? Exportne nám vygradované súbory spolu s novou súpiskou XML do nami určeného foldra. Export teda odošleme na render a po jeho ukončení skontrolujeme, či sa súbory uložili podľa našich predstav. V zadanom foldri by sme mali nájsť vygenerované videosúbory spolu s novou súpiskou XML. Ako som pred chvíľkou spomínal, pre Final Cut Pro 10 potrebujeme súpisku FCP XML. Prejdeme teda do panela Edit a z hlavného menu zvolíme Export súpisky. Vyberieme formát FCP XML a uložíme ho napríklad do rovnakého foldra k vygradovaným súborom. Týmto sme prácu v DaVinci Resolve ukončili a môžeme sa opäť presunúť do nelineárneho editora Apple Final Cut Pro 10. V ňom vyvoláme z hlavného menu položku Import a zvolíme XML. Nájdeme súpisku FCP XML, ktorú sme vyexportovali z DaVinci Resolve. Po stlačení OK sa do Apple Final Cut Pro načíta naša timelina s vygradovanými zábermi. Týmto sme ukončili roundtrip medzi aplikáciou Apple Final Cut Pro 10 a DaVinci Resolve.